tento rok sa budú konať voľby na primátora, na starostov. Aký by mal podľa vás byť taký dobrý starosta, aké by mal mať vlastnosti? Tak mal by sa zaujímať, čo sa deje, čo ľudia žiadajú. Ísť im v ústrety teda. Čo si myslíte vy? Ja si myslím to isté a my máme perfektného starostu a budeme ho znova voliť. S tým sa tajiť nebudem. A nedbala by som tam, keby tam bol do samého konca. Fakt, stará sa o všetko. O všetko. Čo, to sa nedá ani povedať. Cesty, kultúra, školstvo, no všetko, čo proste všade má oči a všetko vie. A tento rok sa konajú voľby starostovské a primátorské. Idete voliť aj vy? To neviem ešte, lebo... Tak budete doma? Možno, pôjdem, ak sa bude dať. Skúste mi teraz tak povedať, aké vlastnosti by podľa vás mal mať taký ten dobrý starosta, dobrý primátor? Aký by mal byť? Aký? Tak by mal čo najviac... No, tú obec alebo mesto by mal vylepšovať a s ľuďmi dobre vychádzať. No takže... Pomáhať, myslím. Čo by ako prvé mal urobiť, alebo mohol, keď zasadne do toho primátorského kresla, stoličky? Čo by mal urobiť? Prvé? Podľa vás. Čo by ste vy urobili prvé? Čo treba? No to je dosť ťažké. Čo? Tak je možno niečo, čo sa tu roky chátra, malo by sa to zveladiť? Aj to by som ešte chcel povedať, že staré pamiatky, čo sa, aj keď som sem cestoval, tak neviem, kde to bolo, dať na starý hrad už zrúcanina a nikto o to nemá záujem. By to mali, pamiatkári by to mali opraviť a mohlo by z toho vzniknúť nejaké také, mohli by tam ľudia chodiť, turisti cez leto. A je to niekde tu v našom okolí? To ja neviem. Je Revište, Revištské podzámčie. To niekde tam pri zvolení, alebo niekde. To z cesty vidno, ale to... Tam ani neviem, či aj prístupová cesta. Ak si počul, tak tento rok budú voľby za starostu aj za primátora. Ty ešte asi voliť asi nemôžeš, ale keby si mal toto právo, čo by si chcel, aby starosta spravil pre túto dedinu? Kúpalisko, určite. Ešte niečo také? Aby založil hokejovú tú... Nejakú ligu? Áno, ligu. A... Áno, aké vlastnosti by mal mať taký poriadny, dobrý starosta? Tak mal by byť poctivý a nemal by piť a tak ďalej. Tento rok sa budú voliť starostovia, primátorovia. Chystáte sa zúčastniť týchto volieb? Budete voliť aj vy? No chcel by som, áno, áno. A aké vlastnosti by podľa vás mal mať dobrý starosta, dobrý primátor? A čo by mal urobiť ako prvé, keď zasadne do tej stoličky svojej pracovnej? No, tak neviem, tak v prvom rade by nejaký bezúhony, trošku mať prehľad, čo sa deje v obci, aký život, ale neviem, takto, nikdy som takýto v sféry, ani nechcem tam do takých sféry zaťahovať. Ale volieb sa zúčastnite? No, budem sa snažiť, áno, každý rok sa zúčastnite. No, každý rok, každý rok som vár. Budeme mať tento rok voľby primátorskej, budete voliť? Určite. A aké vlastnosti by mal mať taký dobrý primátor, aký by mal byť? No neviem. Asi také, aby mu ľudia verili, aby nesľuboval zbytočnosti, aby slúbil málo a také, čo sa dá splniť a aby si vedel tých ľudí ozaj chytiť, aby nehodili za ním rukou, že a asi tak, ja neviem. A čo ty nám prezrať? Ideš voliť? To je dobre, to je najlepšie. Ideš voliť? Áno, ja pôjdem voliť určite. A aký by mal byť podľa teba dobrý primátor? Neviem, no. Tak asi mamina povedala dobre, že tak, aby mu ľudia verili a aby to, čo povedal, aby to aj spravil, aby zbytočne sľuboval a to je asi tak všetko. Nechcem vedieť konkrétne mená, ale máte už nejaký svoj tip? Áno. A ja mám určite.